Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, kde chceme zverejniť ďalšie závažné informácie týkajúce sa eštebáckych praktík Andreja Danka, predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Dnes po obede som išiel do podateľne, aby som teda zistil, že aký je pomer tých otvorených listov, ktoré mi Andrej Danko cenzuroval, a všetkých listov, ktoré som dostal. Lebo včera sme sa od jeho hovorkyne, čiže od Andreja Danka, dozvedeli, že to len nejakých 4,9%, len každý 20. list otvárajú. A dozvedeli sme sa, že vlastne čo zadržiavajú, tak to sú iba pohľadnice, kde je nejaký vulgárny obsah. My včera s pánom Budajom sme boli v tej podateľni, keďže vás, novinárov, tam nechceli pustiť. A v škatuli, v ktorej bola zadržaná korešpondencia, bolo 20 listových zásielok a z toho jedna pohľadnica. Aj tá pohľadnica bola moja. Dnes som teda išiel do podateľne a pýtam sa, či teda majú nejakú štatistiku, kde by sme to vedeli presne nejako vyhodnotiť jednoducho. Bohužiaľ nemali, ale potom si ma zavolala vedúca v podateľni a začala mi to nejako obhajovať, vysvetľovať a podobne. A potom sa aj opýtal, že koľko prišlo dnes ďalších zásielok, koľko dnes zadržali pošty. Bože, ešte dnes sme to nerobili, ešte dnes sme si tú poštu neprešli. A hovorím, lebo však včera tam bolo 20 a jak som odchádzal, tak išiel som okolo tej škatule, pozerám, že je tam nejako málo listových zásielok, tých zadržaných. Pozriem do tej škatule, čupol som si k nej, hovorím, že neubudlo? Ubudlo. A kam ubudlo? No prišiel môj pán riaditeľ a zobral tie listy pánovi Guspanovi. Hovorím, ešte raz mi prosím vás povedzte, zadržanú moju a ostatných opozičných kolegov poštu prišiel zobrať váš riaditeľ a zobral ju pánovi Guspanovi? Áno, áno. A prečo ich tam zobral? No chcel mu ukázať, aký tam je obsah. Čiže našu zadržanú poštu, o ktorej včera hovorkyňa Andreja Danka, čiže Andrej Danko, tvrdili, že má k dispozícii iba jedna jediná pracovníčka, ktorá má na to previerku a ktorá to preverí, prelustruje, či tam náhodou nie je nejaký hanlivý výraz, odloží a nikto iný, tak dnes bez problémov je nadriadený si prišiel zobrať s tým, že ju ide odniesť pánovi kancelárovi v pravej ruke pána Guspana. Že keď som včera hovoril, alebo sme všetci hovorili o tom, že presne toto sa bude diať s našou poštou, že ju nám zadržia poštu a následne si pošle pikolíka, aby tú poštu išiel zobrať a bude si pán kapitán z Babeli Danko čítať, tak dnes nám to priamo potvrdila vedúca vlastne na podateľni. Lenže to nie je všetko. A to, čo vám poviem teraz, je naozaj už nepochopiteľné. Keď sa aj pýtam, že prečo nezobral všetky tie listy? No viete, on zobral iba tie staré. Aké staré? No tie, čo boli pred tým usmernením. Akože, čo boli pred tým usmernením? No tie, čo sme zadržali pred tým usmernením. Prosím vás pekne, ešte raz mi to vysvetlite. No niečo bolo do toho 7. apríla, a to ostatné, čo tu zostalo, to je po 7. apríli. Hovorím, čiže vy ste zadržiavali poštu, poslaneckú poštu opozičných poslancov ešte predtým, ako bolo vystavené toto protiústavné usmernenie? Áno, lebo tam boli vulgarizmy. Čiže to nie je o tom, čo sme zverejnili včera. Že kapitán sa vyspí ráno, vymyslí si, že teda bude nás chrániť opozičných poslancov pred tým, keď niekto napíše s prepáčením hlúpy Danko a napíše nám tam nejaké konkrétne príklady korupcie jeho ľudí. Ale oni to robili aj predtým bez akéhokoľvek papiera. Čiže keď sme včera odsudzovali týchto ľudí, že to po 7. apríli robili, lebo teda niekto im nadriadený napísal takýto list, tak predtým im niekto nadriadený takýto príkaz dal bez toho, aby mali papier a zadržiavali nám poštu. Potom tam prišiel rýchlo ten riaditeľ a nahrali sme si aj video s ním. Následne ho zverejníme na Facebooku, aby ste ho mali. Teraz v týchto podmienkách vám to nevieme pustiť, takže môžete si z toho aj urobiť obraz. Volá sa pán Marko. Argumentoval tým, veď ja robím v bezpečnostných silách 38 rokov. A myslím si, že práve to je v jeho prípade problém. On nám preniesol eštebácke komunistické praktiky do 21. storočia. A ešte tu tým argumentuje, že vlastne on má skúsenosti. Od hlbokého komunizmu alebo socializmu. Čiže zverejňujeme veľmi závažnú informáciu, že kapitán Danko, a môžem povedať aj z Babeli kapitán Danko, lebo ako, asi ste si všimli, že nevypustil ani jedno jediné slovo, ani jednému novinárovi nezdvihol telefón, a keď mu už zvonilo moc, tak si radšej ten telefón vypol včera,
a dodnes žiadne vyjadrenie k tomuto nedal. Čiže zbabelý kapitán Danko ešte predtým tu zabezpečil systém, kde opozičným novinárom zadržiavali poštu bez akéhokoľvek usmernenia, odkladali ju bokom bez toho, aby nám dali o tom vedieť. Keď tam teda prišiel ten riaditeľ, pán Marko, tak mu hovorím, vydajte mi moju poštu. Na tom videu to budete vidieť, pardon. Vybral, najprv si išiel ako bokom, aby sme nevideli, ktoré listy tam má, teda ktoré vlastne zadržal. Potom prišiel s tou pohľadnicou, položil si ju a teda, že idem si ju odfotiť. Vy si idete fotiť moju poštu, vydajte mi ju, zobral som si ju bez toho, aby si ju fotil samozrejme, lebo to je moja pošta. Išlo o túto pohľadnicu, nebudem vám ani ukazovať jej obsah, áno, je tam napríklad slovo debil s Y, takže vieme si asi urobiť obraz odosielateľovi, ale mne to nevadí. Mne nevadí, keď mi niekto napíše, či na mňa s Y debil, alebo na kapitána. To je úplne jedno. Ja som ten. A podľa ústavy na celom svete, v každom jednej demokratickej krajiny, ten, komu je listová zásielka adresovaná, ten má posudzovať jej obsah. Lenže tu si kapitán povedal, že on nás bude chrániť, lebo on má komplexy. Lebo on trpí podľa mňa nejakou paranoidnou psychózou. A takýmto spôsobom si myslí, že všetci na neho útočia, všetci na neho píšu, vypisujú opozičným poslancom. A dnes mám naozaj ten pocit, po tomto, čo dokázal spáchať, že nám zadržiaval neoprávnené zásielky ešte predtým, 7. aprílom. Že nám vlastne dal takéto uznesenie vygenerovať, aby nám zadržiaval vlastne už na základe nejakého papiera naše zásielky, že toto bol už iba posledný krok. Ja si dnes pokladám, alebo pokladám verejne otázku, že ako sú bezpečné naše maily, ktoré my tu máme a ľudia nám píšu na maily, ktoré v podstate nám spravuje Národná rada. Ako sú bezpečné počítače, ktoré máme ako firemné, alebo od Národnej rady, alebo od parlamentu, ku ktorým má prístup v podstate ľudia, ktorí sú podriadení Andrejovi Dankovi, sú naši správcovia tých počítačov. Ako sú bezpečné aj možno maily, ktoré dostávame na Gmaily alebo do našej súkromnej pošty, keď títo ľudia majú prístup. Ako sú bezpečné naše telefonáty, keď takýto chorý človek má v podstate svojho nominanta za šéfa Slovenskej informačnej služby, alebo teda SIS. Či dnes naozaj nežijeme v absolútnej neslobode a poslednú slobodu, ktorú sme mali, naše listové zásielky, ktoré nám chodili, jednoducho kapitán si povedal, že aj tento boj vyhrá, lebo však je kapitán, tak ho pokojil tým, že si tu prijal uznesenie alebo usmernenie, že nám to bude čítať. Keď by som ešte pár slov povedal k včerajšiemu tvrdeniu v podstate kapitána, ktoré sprostredkoval cez svoju hovorkyňu. Poprvé teda musím povedať naozaj, že je to veľmi, veľmi zbabelé. Spáchať zlo a potom utiecť, zbabelo sa niekde skryť pod perinu a poslať ženu, aby obhajovala jeho choré kroky. Je zbabelé, keď spácham zlo, potom to zvalovať na Kaliňáka, lebo však Kaliňák je nepopulárny, tak ako ľudia povedia, že Kaliňák to vymyslel. Lebo kapitán včera v podstate cez svoju hovorkyňu povedal, že oni konajú presne tak, ako vyžaduje od nich ministerstvo vnútra. Alebo úrad na ochranu ústavných činiteľov, ktoré takisto podlieha ministrovi Kaliňákovi. V skutočnosti, keď si prečítate tie obidve nariadenia, jedno aj druhé od ministerstva vnútra, nenájdete tam ani len písmenko o tom, že by nám kapitán mal právo alebo povinnosť, Bože chráň, čítať naše listy a vyhodnocovať, či tam je nejaký vulgárny alebo dehonestujúci obsah. A doslova sa v tomto nariadení píše od ministerstva vnútra, citujem, pri zásielkach, ktoré sa doručujú na meno, je nevyhnutné zabezpečiť, aby osoba, ktorej je zásielka doručená, alebo takouto osobou splnomocnená, oprávnená osoba ju otvárala v určenej podateľni. Čiže doslova sa v tomto usmernení od ministerstva vnútra, na ktoré sa snažil vyhovoriť zbabelý kapitán, píše, že keď nám chceli otvoriť akúkoľvek obálku, tak to mali robiť v našej prítomnosti, alebo mal byť pritom prítomný človek, ktorého my ako opoziční, lebo hlavne tu ide o opozičných poslancov, my ako opoziční poslanci na to poveríme. Nič také sa nedialo. Kapitán si zmyslel, že budú otvárať naše zásielky bez nášho vedomia a budú cenzurovať naše listy horšie ako v komunizme. Mnoho ľudí mi písalo, že za komunizmu, keď aj dostali nejaký balík zo západu, poslal im niekto, rodina zo západu, niečo, vo vnútri bol list. Zavolali si ich niekde na colnicu, otvorili pred nimi tú zásielku, ten balík, pozreli, vyhodnotili, prelustrovali.
Nikdy sa im nestalo, aby im otvárali list, ktorý tam bol v tom balíku. Aj pre komunistov bolo sväté listové tajomstvo. Len my sme klesli výrazne hlbšie a je to veľmi, veľmi smutné. A ešte raz sa ospravedlňujem za to, že som to včera možno neuniesol, ale akože to, ako hlboko sme klesli, to, ako hlboko nás ťahajú títo ľudia, alebo ako nás dávno vracajú do 50. rokov a ešte horšie, možno do nejakých vojnových štátov, kde takéto more si sa pestovali, je naozaj, naozaj smutné. Takisto hovorkyňa pána kapitána povedala, že každá zásielka sa preveruje, nečíta. Čiže ja sa pýtam, ako chcú zabezpečiť to, že nečítajú a zároveň vyhodnocujú, či tam je vulgárny obsah. To dokáže iba kapitán. Ten číta bez papiera. Takže jednoducho, pani hovorkyňa pána kapitána, zrejme ste chytili chytlavú chorobu. Takisto hovorila, že skúsenosť je, že listy s vulgarizmami poslanci nechceli preberať. Takisto povedala, že poslanci aj od pána Matoviča si nepreberali takúto poštu. Je to hrubá lož. Oslovil som stranu SAS, predsedničku poslaneckého klubu, aj pána Galka z SAS. Oslovil som kolegu Beblavého. Pýtal som sa našich ľudí. Nikto zo žiadnej, alebo aj teda od Borisa Kolára, žiaden opozičný poslanec neodmietol žiadnu zásielku z dôvodu, že by tam bol nejaký vulgarizmus alebo nejaký dehonestujúci obsah. Čiže hrubá lož priamo v podstate z úst kapitána Danka cez svoju hovorkyňu. Takisto teda povedal, o tom som už hovoril, že na 99% ide o pohľadnice. V tej škatuli zadržanej pošty bolo 19 listov, jedna pohľadnica určená mne, ktorú som vám pred chvíľkou ukázal. Takisto použila ako argument, že presne rovnakým spôsobom sa korešpondencia otvára na všetkých štátnych inštitúciách. A ja by som sa teda chcel naozaj opýtať, či existuje nejaký štátny zamestnanec na ktorejkoľvek štátnej inštitúcii, ktorému by chodili otvorené listy, ktoré sú určené na jeho adresu. Pani hovorkyňa Čižmaríková, myslím, že ste bývalá novinárka a dnes robíte špinavú prácu pre zbabelého kapitána. Ja si myslím, že toto je pod novinársku česť. Prezentovať hrubé lži, áno, so sympatickou tvárou a s úsmevom, ale sú to hrubé lži a nie zavádzania, sú to lži a klamstva. Niekto tu spáchal zločin voči ústave. Spáchal tu zločin nie voči našim poslaneckým právam, ale voči občianským právam ľudí, ktorí nám tieto listy s dôverou posielali. Ja sa dnes hrôzou dozvedám, že listy ešte aj pred 7. aprílom tu kolujú a nejaký človek ďalší si zoberie, má ich založené pri sebe a ide ich odniesť pánovi riaditeľovi kancelárie, aby si prečítal. Pánovi riaditeľovi Guspanovi. A chcel by som teda vyjadriť aj ku pánovi Guspanovi. Včera už som mal informáciu, že preto sa kapitán neozýva, lebo nemá dohodnuté s pánom Guspanom, aby to zobral na seba. Odmietal a tvrdil, však som to urobil na tvoj príkaz, ale dnes už vieme, že pán Guspán to zobral na seba a tvrdí, že kapitán s tým nič nemal spoločné. Kapitán sa v plnej miere k tomuto priznal. Včera poslal svoju hovorkyňu, ktorá do krvi, do poslednej kvapky krvi obhajovala tento zločin, hovorila, že to bolo v súlade s tým, ako im káže ministerstvo vnútra, v súlade s tým, ako im káže úrad na ochranu ústavných činiteľov. Ani raz neodsúdili včera nariadenie riaditeľa kancelárie, čo som očakával, priznám sa, a tým pádom kapitán, zbabelý kapitán, zobral plnú zodpovednosť. Preto z tohto miesta vyzývam opätovne zbabelého kapitána Andreja Danka, aby do hodiny 12. tohto piatku odstúpil zo svojej funkcie, inak máme zabezpečenú dostatočnú podporu od všetkých demokratických poslancov v opozícii. Oslovili sme SAS, oslovili sme Smerodinu, aj ľudí okolo pána Beblavého a Mihála. Všetci nám prislúbili podporu pod mimoriadnu schôdzu s účelom odvolania zbabelého kapitána Danka. Nech sa páči, Veronika. Pán Danko je známy tým, že sa neustále vyhovára. Vyhovára sa pri reforme školstva. Vtedy povedal, že keby on mal zodpovednosť za štát, tak reforma školstva by šla oveľa rýchlejšie. Vyhovára sa na okresný úrad, ktorý vraj prezradil informáciu o jeho kapitánskych výložkách. Jeho človek, pán Hrnko, zastrpí stihomanom, že polícia ministerstva vnútra ho prenasleduje. A teraz sa pán Danko vyhovára na to, že v
vlastne na ministerstvo vnútra, ktoré vydalo nejaký príkaz, aby sa listy poslancov čítali. Ako už povedal kolega Igor Matovič, ani v jednom z tých usmernení, ani v usmernení Úradu pre ochranu ústavných činiteľov nie je tam nič, čo by oprávňovalo pána Danka otvárať a čítať listy poslancov. Tu by som ešte raz chcela pripomenúť, že toto nie je o poslancoch, nie je to o nás, naše listy sa nečítajú, lebo ja ich neposielam cez podateľňu, našťastie, ale je to o ľuďoch, ktorí nám píšu, ktorých ich listové tajomstvo bolo porušené. A či už sa pán Danko vzdá funkcie, alebo sa nevzdá, osobne si myslím, že nemá dosť odvahy, aby s odsťou odstúpil, tak je pre nás veľmi dôležité, aby sa tým ľuďom, ktorých listové tajomstvo, a opakujem, je to jeden z pilierov slobodnej a demokratickej spoločnosti, aby sa týmto ľuďom ospravedlnil, aby sa ospravedlnil za to, že porušuje ústavné práva. Takže toto je môj odkaz pre neho a hovorím, to, čo urobil momentálne ľuďom, občanom tejto krajiny, neviem naozaj, či sa dá spadnúť ešte hlbšie. Ďakujem. Dámy a páni, k tomu všetkému, čo bolo povedané, chcem ešte pripomenúť zákon o poštových službách. Zákon o poštových službách v paragrafe 10 a nasledujúcich zákonoch definuje, čo je poštové tajomstvo a presne vysvetľuje, že aj v prípade, v tom znení zákona nájdete aj vysvetlenie, že v prípade, že napríklad nezastihnutelný a neodhaliteľný adresát, za akých okolností sa môže obálka otvoriť. V každom prípade, ak sa otvára obálka z nejakého príčiny, podozrenie z teroristického aktu môže byť aj na každej dedinskej pošte. Môže tam sa zdať poštárom, že je tam prášok, alebo že je tam náboj, alebo že je tam iný predmet. Ak sa má otvoriť tá obálka, deje sa to podľa predpísaného postupu a za prítomnosti adresáta. Za prítomnosti adresáta. No, a to je k tej kvopke porušených zákonov. Ešte pripomínam, že okrem trestného zákona nájdete v zákone o poštových službách presne určené, že čo vlastne ten trestný zákon potom sankcionuje. Ja by som chcel sa dočkať, že ten trestný zákon bude použitý. Akým spôsobom chceme v budúcnosti zvýšiť dôveru občanov, aby sa obracali na Národnú radu ako na svoje zastupiteľstvo, ktoré v zastupiteľskej demokracii za nich pracuje, ak budú mať podozrenie, že či už je to pošta, alebo možno aj iné druhy komunikácie sú zneužívané, sú nejakým spôsobom monitorované, alebo sú zadržiavané. Akým spôsobom chceme presvedčiť ľudí, že majú dodržiavať zákony, ak v Národnej rade sa zákony porušujú. Pán Danko, bez ohľadu na vašu politickú zodpovednosť, o ktorej zjavne bude rokovať mimoriadna schôdza Národnej rady, konajte, vyzvíte vy sami orgány, aby hľadali a obvinili to, kto má na svedomí porušovanie listového tajomstva a jednoducho prekročil zákony na pôde Národnej rady. V každom prípade ja sa takisto pridávam k tomu, aby sa zvolala mimoriadna schôdza a kiež by sme dokázali nájsť zhodu na tom, že z tohoto suterénu parlamentného sa musíme dostať von. Takto slovenský parlament nevyzeral nikdy, odkedy máme slobodu. Nikdy nebola taký mrak nedôvery a podozrenia dokonca z porušovania zákonov. Poďme sa o tom baviť na mimoriadnej schôdzi a hlavne konajme, aby sa trestné činy, ktoré sa tu udiali, nezamietli pod koberec iba nejakým zbavením funkcie alebo nejakým podobným politickým spôsobom. Tuto nie je len politická vec, tu je trestná činnosť na pôde Národnej rady. Ďakujem pekne. Dovolte, aby som k tomu ešte doplnil. Aby som k tomu doplnil jednu, teda vlastne informáciu. Tým, že stiahli toto usmernenie, v podstate sa usvedčili z toho, že robili nadprácu. Nemôžu predsa stiahnuť usmernenie, čítať opozičným poslancom listy, ak to vyžaduje naozaj ministerstvo vnútra, ak to vyžaduje úrad pre ochranu ústavných činiteľov.
tým, že dnes kapitulovali a že sme ich možno aj tým verejným tlakom, a chcem sa poďakovať všetkým ľuďom, aj tým karikatúram, ktoré boli vtipné na adresu kapitána Danka, že tieto karikatúry porazili opäť kapitána a položili sme ho na lopatky. Ale týmto zároveň priznávajú, že konali v rozpore s tým usmernením, lebo predsa by dnes nemohli zrušiť niečo, čo by to usmernenie naplňalo. Taktiež, neviem, či som to spomenul, medzi tými zadržanými listami bol aj list, bol adresovaný Borisovi Kolárovi. Pýtal som si priamo, som žiadal toho pána, teda riaditeľa odboru obrany, pána Marka, aby ten list dal späť do tej škatule. Odmietol ho dať, že on ho bude mať pri sebe. Tak som zvedavý, pôjdem aj s Borisom Kolárom za týmto riaditeľom odboru obrany. Lebo som zvedavý, keď na tej pohľadnici videli nejaký vulgarizmus, ako videli na tejto pohľadnici, či na tomto liste, ktorý bol zadržaný jemu ešte pred týmto termínom, že aký mal teda vulgárny obsah. Naozaj s hrôzou sme zistili to, čo vlastne dnes nám povedali v podateľni. Oni zadržiavali listy a listové zásielky opozičným poslancom ešte predtým, ako by mali akékoľvek usmernenie od kapitána Danka k tomu. Nech sa páči, otázky. Miro Kohut, Teatrojka. Práve nadviažem na vás, čo teraz ste spomínali, že teda pred tým 7. aprílom sa to malo ešte zadržiavať. Tá pani, čo vám to tam rozprávala v podateľni, alebo to jedno, máte nejakú informáciu, že aký čas teda ešte pred tým 7. aprílom, o akú dobu mohlo ísť? Nepýtal som sa na konkrétne podrobnosti, že akú dlhú dobu, ale tá pohľadnica má dátum 8. februára napríklad. Čiže tá je z 8. februára, čiže minimálne vieme, že od 8. februára uvidíme na liste Borisovi Kolárovi. Včera my sme to tam počítali s pánom Budajom, bolo tam 20 listových zásielok, dnes je tam 7. To znamená, 13 listových zásielok by sme chceli vidieť. Komu boli adresované, aké boli dátumy a z akých dôvodov teda boli zadržané. Bol naozaj smiešne, keď ma potom presvedčali, alebo však aj pani hovorkyňa, keď nás presvedčala, že to si odmietli prevzať. Kedy som si odmietol prevzať? Rýchlo sme sa pýtali všetkých, ako nikto neodmietal prevzať, prečo. Môže vám to byť nepríjemné, že to dostanete, ale že poviete, že ani to mi nedávajte do ruky, lebo to čo, lebo to má lepru? Každý si zoberie zásielku. Ale oni, aby nám to prezentovali, že nám to pomaly robili milosť alebo službu? Ako to zrejme naozaj sú ľudia, ktorí snívajú o tom, že keď včera sa napríklad vyjadril poslanec Blaha zo Smeru, prečo mu to vôbec nevadí? Logicky, však on tu je schopný v každej druhej vete obhajovať Severnú Koreu, on túži po takomto svete, kde niekto tú zbytočnú robotu prečítať si jeho osobný list urobí niekto za neho. Čiže jasné, že týmto ľuďom to nevadí. Ale som zhrozený z toho, ako sa vyjadril Béla Bugár. Ak človek, ktorý sa tu 20 rokov skrýval za to, ktorý sa tu tváril, že bojuje proti mečiarizmu, ktorý tu bojuje proti Lexovi, dnes povie, že on nemá vôbec najmenší problém s tým, aby jemu niekto aj ostatným poslancom čítal listy. A dnes mu ústava a to základné ľudské právo na listové tajomstvo nič nehovorí. Tak sa pýtam, ako hlboko niekto môže klesnúť za judášsky groš. A z tohto miesta by som chcel vyzvať ministerku spravodlivosti Žitňanskú. Je možno taká posledná oáza, kde sa tak spolieham, že trošičku ten charakter by v tom moste hit mohol byť. Pýtam sa ministerky spravodlivosti, či je toto prípada spravodlivé. Nechcem teraz dvihnuté obočie, dlhé zamyslenie a zamyslela som sa a asi to nie je správne. Chcem rozhodné slovo. Chcem rozhodné slovo, že kapitán Danko nemá čo byť predsedom Národnej rady. Áno, je to nepopulárne, budete mať možnosť toho, pani ministerka, problémy. Ale takýchto ľudí treba vystrnadiť z našej politiky. Takíto ľudia nemajú čo zastávať druhú najvyššiu ústavnú funkciu. Ak by som ešte mohla doplniť k preberaniu tých zásielok, my sme to ani nemôžeme odmietnúť si prevziať nejaké zásielky, pretože ja si na podateľňu ani pre zásielky nechodím. Tie zásielky sú dané rovno do toho poslaneckého kastlíka, ktorý si otvorím a odtiaľ si tú zásielku zoberiem. Čiže je to lož povedať, že poslanci a aj Matovičovi poslanci údajne si odmietajú preberať zásielky. Neodmietame, lebo my si ich vyberáme z kastlíka. A my nemôžeme vedieť. Hovorím väčšinou, ja som nikdy v živote takéto typ pohľadnicu som nedostala, vždy to bolo zalepené v obálke, aj keď tam boli vulgarizmy, tak ja nemôžem si to neprebrať, alebo ona nemôže vedieť, či sú tam vulgarizmy alebo nie, pokiaľ sa to neotvorí, pretože až keď to otvorím, vidím, že sú tam vulgarizmy. Čiže to bola lož a ešte vyhováranie, alebo či to pán Guspán zoberie na seba alebo nezoberie na seba, to je úplne jedno. Pretože zákon o rokovacom poriadku hovorí jasne a ešte raz hovorí, že
Kanceláriu riadi a vystupuje v jej mene vedúci kancelárie, ale za činnosť kancelárie sa zodpovedá predsedovi Národnej rady. Predseda Národnej rady, pán Danko, je priamo zodpovedný za činnosť Národnej rady a za činnosť svojho kancelára. Ak nevedel, čo pán kancelár robí, tak je to babrák a mal by okamžite odísť. Ako je možné, že o takomto prípise pán Danko, ktorý zodpovedá za činnosť kancelárie, nevedel? Ak nevedel, dovidenia, nemá tu čo robiť. Vedúceho kancelárie vymenúva a odvoláva predseda Národnej rady. Čiže ešte raz, kancelár, vedúci kancelárie je priamo zodpovedný, on ho vymenúva, on ho odvoláva. Pán Guspán môže hovoriť, čo chce, skrátka tú zodpovednosť podľa zákona má pán Danko. A mal by to teda chlapsky priznať. A ešte raz hovorím, ospravedlniť sa tým ľuďom, lebo keď tu hovoríme o tom, že čítanie listov poslancom, tu nejde o to, že čítanie listov poslancom. Tu ide o to, že čítajú listy ľudí. Že tu niekto si dovolí čítať listy ľudí. O to ide. Ako Markizák, ešte môžem sa opýtať, tie listy, ktoré boli zadržané pred 7. aprílom, boli to teda okrem toho Borisa Kollára listy alebo pohľadnice aspoň? Všetko. Včera bolo 20 listových zásielok dokopy v tej škatuli zadržiavacej, 19 listov, jedna pohľadnica. Dnes tam zostalo iba 7 listov. To znamená, 13 listových zásielok zobrali mimo, čiže čo zobrali mimo, čo dnes nevieme, čo tam vlastne, komu to zadržané bolo, je jedna moja pohľadnica, 12 listov. Jedno z toho Borisa Kollára. Pýtal som sa, že ukážte mi, kde je zaevidovaná v pošte tá moja pohľadnica alebo ten list Borisa Kollára. Nie je to zaevidované v pošte. Čiže oni aj tie listy, ktoré nám zadržali, predtým ani nezaevidovali do došlej pošty. Jednoducho oni fungovali v podstate to, čo si napísali od 7. apríla, alebo čo im napísal kapitán od 7. apríla, tak oni podľa toho, podľa nepísaných nejakých pravidiel vypovedaných, fungovali už predtým. Povedali si, že tento list vyzerá, že tam by možno mohlo byť nejaké udanie na kapitána, tak ten zadržíme. Nehoráznosť. No, že... Jasne. Nemajte mi to za nejakú podozrievavosť, ale v období rušenia amnestii som dostával veľa SMS-iek, veľa mailov. Dostával som dokonca zo pár listov aj na súkromnú adresu, aj tá sa dá pri troche snahy vysnoriť. Ale to najsamozrejmejšie je napísať či už negatívne alebo pozbudivé listy na adresu Národnej rady. V kastlíku boli dva listy, aj tie otvorené. Ja mám plné právo sa domnievať, že v tom období, keď vrcholila kampaň za zrušenie Mečiarových amnestií, tam neboli dva listy, ale možno 20 alebo 100 listov. Lenže keďže listy sa neevidujú, tak ani ja nemôžem tú domnenku potvrdiť a som zvedavý, ako mi ju chce Národná rada vyvrátiť. Ja sa pýtam, koľko vlastne na nás chodí listov, ak si podateľni môžu rozhodnúť, ktoré zaevidujú, ktoré otvoria, ktoré dajú vedeniu Národnej rady na prekontrolovanie. Je to nehoráznosť a na tomto príklade amnestii môžem ilustrovať, že máme právo mať dnes podozrenie, že listy jednoducho miznú, že nie sú v tej krabici, nie sú nikde zaevidované a niekto ich odcudzil. Jednoducho sa kradnú. Ja som spravila až taký výpis pošty, čo som dostala vlastne od toho 7. apríla. Tak samozrejme nebola otvorená, došla mi pošta zo Slovenského národného múzea, to asi vyhodnotili, tam nič zaujímavého nebude. Veľvyslanectvo Izraela od pána biskupa, ministerstvo podohospodárstva, ministerstvo školstva, tieto zásielky neboli otvorené ani prekontrolované. Zrejme pán Danko si hovorí, že však zatiaľ tam z toho sa asi nič ani nedozvie. Ale teda asi najlepšia cesta, naozaj návod, keď niekto chce poslať nebezpečný list, tak napíšte tam čokoľvek a tento typ zásielok sa neotvorí. Čiže vyslovene boli otvárané len špecifické listy, 100% listy od fyzických osôb, ktoré nám ľudia posielali. Upozornil by som iba na ten jeden prípad, čo možno ste teda si postrehli, že napríklad od pána biskupa, od fyzickej osoby, kde bol podpísaný ako fyzická osoba, adresa, tak tam ten list neotvorili. Lebo si povedali, že hoci podľa usmernenia ho mali otvoriť, lebo je od fyzickej osoby predsa, od súkromnej osoby, ale si povedali, že však asi biskup nebude dávať udanie na korupcie. To není pre mňa zaujímavé.
Čiže doslova krásne aj toto je príklad toho, že účelovo vymysleli si spôsob, ako nám siahnuť na základné právo a hlavne na právo ľudí, ktorí nemôžu pozerať na to, ako nám títo ľudia tu rozkradli republiku, ako nám uniesli štát. Dovolíš? Tak už pokiaľ nie sú žiadne otázky, tak na záver možno iba taký bonmot, že zatiaľ čo slovenský občan, ktorý napíše svojmu zástupcovi, poslancovi v Národnej rade, mal doteraz prakticky 100% istotu, že jeho list bude otvorený, jeho meno a jeho posolstvo môže byť zneužité. Tak na druhej strane v prípade Hamasu a Al-Kaidy ako inštitúcií by nám listy bežne došli bez ohľadu na to, či obsahujú to, či ono. Čiže aké hľadanie terorizmu, aké bezpečnostné riziko, aká je garancia, že keď z nejakej inštitúcie prichádza list, takže v ňom, že tá inštitúcia nie je predstieraná, že v ňom nie je žiadna závadová zásielka. Celé je to nezmysel. Kontrolujú sa len listy občanov. Tie listy občanov môžu byť zneužiteľné práve pre takých poslancov, akí sú v našom klube, od ktorých sa očakáva, že sa zasadia za riešenie korupcie, rozkrádania, zneužívania moci. Práve preto, ešte raz, toto nie sú listy, už to hovorila kolegyňa. My naše listy posielame na poštu, my ich nedávame pánovi Dankovi. Občania ich sem posielajú a občania prichádzajú o svoje listové tajomstvo. Máte ešte otázku nejakú, či nie? Potom ja by som iba doplnil jednu vec, že čo sa týka, že niekto nám to hovorili, že chce bojovať proti extrémizmu. Myslím, že začiatkom 9. januára taká spoločná tlačovka bola milý Robo, milý Béla, ako my sme hrádza proti extrémizmu, proti diletantizmu. Toto je diletantizmus a toto je pôda pre extrémizmus. Lebo extrémizmus sa živí práve, to je podhubie konšpiračnej teórie. Všade nás sledujú, pozerajú nám listy, pozerajú nám maily a pome, vybudujme, zbúrajme ten systém. Toto hovoria extrémisti, nie? A toto hovoria ľudia, ktorí volia extrémistické strany. Čo viac sme mohli urobiť preto, aby tieto strany mohli žiť, lebo jednoducho my sme dali dôkazy, že to tak funguje. Lebo predsa, keď sa číta list, ktorý adresuje volič poslancovi, a tieto listy sa bez problémov čítajú a cenzorujú, ako si môžu byť ľudia istí, že ich listy niekto tam nerozlepuje nad parou na pošte, že tam Danko nepošle svojho pikolíka niekde z SIS. Jednoducho, toto je podpora extrémizmu. Toto je, nie že podpora konšpiračných teórií. Toto je dôkaz toho, že konšpiračné teórie sú pravdivé v týchto veciach. Že nám tu jednoducho niekto siahol na slobodu a za tú slobodu by sme mali zabojovať. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na túto tlačovku.